Moja vydrž. Tu na linke zvolím jedna pre slovenčinu, tri Dobrý pre... deň, ako vám môžem pomôcť? Človek. Áno, človek. Už žiadne zdržovanie s automatom. Odteraz sa na zákazníckej linke dovoláte priamo asistentovi. A všetko vybavíte aj v aplikácii Moje O2. O2. Ak je to všetko, želám vám pekný deň. Úžasné, čo dnes už tí ľudia dokážu.